Wow. Určite ste aj vy videli tento trend. Poďme si ho spolu otestovať, či je naozaj taký dobrý, ako vidím všade na sociálnych sieťach. To kolagénová maska, ktorá sa používa na noc, ktorá vyschne a urobí sa taký gelový film, ktorý vám vlastne tú pleť trošku vyživí, hydratuje a ráno si to viete tak pekne zošupkať dole. A moje najviac obľúbené nemá absolútne žiadny parfém. Urobte si večernú skincare, kľudne si nakrémujte pleť, ale vtedy odporúčam počkať nejakých 15-20 minút, aby sa ten krém trošku vstrebal a následne si môžete dať túto masku. Hlavne tak, aby ste si do toho nezamotali vlasy a hlavne obočie. Alebo ak si nie ste veľmi istí, tak na obočie si dajte kus vazelíny, to vám ochráni obočie predtým, aby ste si ho nevytrhali. Teraz musím počkať, kým mi tá maska úplne nevyschne, takže idem si buď prečítať knihu, alebo si už idem ľahnúť a šťukať do mobilu, čo si budeme klamať. Vôbec sa nešúpe ani nelúpe dole, ale nechýba presne takýto pekný lesklý finish. Idem spať. Ja spím väčšinou na boku, tak som veľmi zvedavá, ako to vydrží a vidíme sa ráno. Dobré ráno. Tak ako to vyzerá? Prečo mi to nejde? Vôbec to nie je taká ťažká maska, vôbec vám to nevytrhá všetky chlupky na tele. Úplne v pohode sa to dá dať dole. To, ako sa mi leskne tá pleť. Sa neleskne tak, že je mastná, ona je proste taká hydratovaná. Je 2:30 po obede, ako sa mi tá pleť ešte stále leskne. Neviem ako vy, ale ja som s maskami mala takú skúsenosť, že keď som nejakú použila, tak ten efekt mi trval možno tak hodinku, dve, ale nie celý deň. Akože ja nemám ani jedinú čiarku. Túto masku nájdete na dalora.sk, samozrejme link vám pripnem do môjho bia. Určite odporúčam pre niekoho, kto potrebuje silnú hydratáciu, výživu pleti a ten glow na druhý deň.